liturgia. Slovo, ktoré dýcha starobilosťou, posvetnosťou i tajomstvom. Je to viac než obrad, viac než zhromaždenie, viac než slova a spevy. Liturgia nie je čo, ale kto. Je to Kristus, ktorý pozýva na nebeskú hostinu. Nie je iba hostiteľom, ale pri tej hostine sa aj sám dáva ako pokrm pre večný život. Predstav si, že si svedkom Kristovho života. Tu a teraz. Predstav si, že ťa Boh pozýva pozrieť sa na všetky udalosti dejín spásy. Že sa môžeš nielen pozerať, ale stať sa ich súčasťou. Boh ti ponúka liturgiu, ktorá nie je len spomienkou, je skutočným sprítomnením Kristovej obety a jeho víťazstva nad smrťou. Liturgia znamená dielo Boha pre človeka. Je to priestor, kde sa nebo dotýka zeme, kde kresťan vstupuje do dejín spásy nie ako divák, ale ako účastník. V liturgii sa neviditeľné stáva viditeľným. Tu cirkev dýcha, modlí sa, žije. Tu sa odohrávajú celé dejiny spásy. Tu sa nanovo rodí Kristus. Tu ohlasuje slovo, uzdravuje, lieči, prechádza uprostred svojho ľudu. Tu prichádza pred Piláta a kráča na Golgotu. Tu zomiera na kríži a víťazí nad smrťou. A znova vstáva z mŕtvych a dotýka sa. Dotýka sa človeka. Liturgia je stretnutie Boha s človekom. A toto stretnutie premieňa človeka v každom geste kňaza, v každom speve ľudu, v každej modlitbe skrytej v tichu prúdi jedno a to isté svetlo. Boh, ktorý prichádza k nám. Kristus je neviditeľný telesným očiam, ale skutočne prítomný v tajomstve svojho tela a svojej krvi. Kde je Kristus, tam je celé nebo. Preto sa počas liturgie chrám stáva miestom stretnutia neba a zeme. V neviditeľnej skutočnosti sú chrám a oltár obklopené nebeskými mocnosťami, ktoré slávia spolu s nami. Naša účasť na liturgii nie je iba akési státie alebo sedenie v chráme vybudovanom ľuďmi, ale je prebývaním v kráľovstve lásky, v raji, ktorý Boh pripravil pre človeka. Zároveň je účasťou na Kristovom živote, pretože v liturgii sa nám sprítomňujú celé dejiny spásy. Keď kňaz berie chlieb do rúk, stojíme pri stole poslednej večere. Keď sa víno v kalichu premieňa, stojíme pod krížom. Keď prijímame Eucharistiu, vstupujeme do Kristovho života a Kristus vstupuje do nášho. Eucharistia nás spája s Bohom, so sebou navzájom i s celou cirkvou, oslávenou, tou, ktorá je už v nebi, putujúcou, ktorá je tu na zemi, i tou trpiacou v očistci. Tu padá všetko, čo nás rozdeľuje. Tu je cirkev jedným telom. Nie sme iba jednotlivci. Sme spoločenstvo. Sme rodina Božích detí, zhromaždená okolo jedného stola. Krásne to vyjadruje svätý Bazil Veľký vo svojej liturgii hneď po premenení, keď sa kňaz modlí. Nás, prijímajúcich z jednej čaše, zjednoť medzi sebou navzájom. A preto je Eucharistia najväčším darom,
najväčšou jednotou, najhlbším spojivom neba a zeme. Keď prídeš na liturgiu, pamätaj, Kristus ťa tu čaká. Nie obrazne, ale skutočne. Čaká ťa s chlebom večnosti, s vínom radosti a láskou, ktorá premáha smrť. Toto je Eucharistia. Toto je nebo na zemi. Kde je Kristus, tam je celé nebo. Počas liturgie sa celý chrám naplňa nebeskými bytostiami, ktoré obklopujú Krista, ktorý je tajomne prítomný v chráme. Akoby po tajomnom schodisku, ktoré kedysi videl patriarcha Jakub, zostupuje celé nebo na zem. A my vystupujeme tým istým rebríkom, liturgiou do neba. To je to, čo spievame v službe vopred posvetených darov. Nebeské mocnosti teraz s nami neviditeľne slúžia. Alebo i to, čo videl svätý Serafím Sarovský, že s ním slávili liturgiu nebeskí anjeli. Alebo keď svätý Andrej videl zástup anjelov s Bohorodičkou vchádzať do chrámu v Blachernách. Tieto skutočnosti však nie sú viditeľné telesným očiam, ale poznateľné duchovným zrakom. Akým veľkým a úžasným tajomstvom je slávenie liturgie. V nej každý, kňaz i laik, zdravý i chorý, bohatý i chudobný, mladý či starý, môže spojiť svoje srdce so srdcom celej cirkvi a spojiť svoje pery s perami celej cirkvi. Eucharistia je srdcom liturgie. A srdce bije preto, aby dávalo život. Pri zrode cirkvi bol stôl, jednoduchý chlieb a jednoduché víno. A Kristus, ktorý povedal, toto je moje telo, toto je moja krv. V každej liturgii sú tieto slova prítomné. Ale nie ako spomienka, ale ako prítomnosť.